On zlomil hrámble. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Šťastný úsmev pána záhradníka. Ako sa vám to páči, pán záhradník? No, tak viac bodrov na robia, ak urobia. Áno. Vymeňa! Poď, vymeňa! Ježiši, to čo je! Makaj, makaj, makaj! Makaj! Super, Filipko, super! Žiadne listy nemôžu ostať, Filip. Poď sa im do... Nezabúdajte na štýl! Práve sledujete šampionát Zlatého listu roku 2014. Je 3. december, listia máme na miesto snehu. A tak toto vyzerá, keď niekto bojuje o žehličku najvyššej kvality. Pani profesorka Radka Listovská najviac baví obecenstvo, získava žehličku za najlepší štýl. Aj my! Počúvaj, už máme svoje zničené hrable. Nemajú čím hrabať. Aj, to máme najlepší štýl. Koľko máš to vyhral? Najlepší štýl, ničenia hrable. Nie, bo my máš si pýtať za tú načiaru.